Jo, takže čaute ľudia, ja som Gardy Taťo, nové video, v tomto som pripravil reakcie na špeciál za jedného odoberateľa, presne tak, dneska je prosím pekne pondelok, máme tu už, proste každý pondelok budeme vydávať reakcie, no a máme tu špeciál za jedného odoberateľa, prosím pekne na také videá sú na československej stene asi 350 000, hej, no a máme tu proste také videjka, hej. Ja sa nasadím ešte sluchátka na palicu. Wow! Nepodažený parkour, part 3, špeciál za jedno... Dobre, toto si nekúknem, toto proste videl každý. Ale ja by som si kúkol, prosím pekne, toto. No čo také viete, kapite. Ja som na toto už točil reakciu na streame, ale veľa ľudí to nevidelo. Čau! Dneska budu točit speciál. No. Však to ani nič, že počuť. Koľko má odoberateľov schválne? Dobre. Toto máme špeciál za jedného odoberateľa. Hrozný pravidelně jsem za jeden odběratel. Ten záznam za jeden odběratel je, že jdu umřít. Bráško, herecké výkony normálne, že 10 z 10. To má aj titulky. Nič, dobre, necháme to tak. Nič, dobre, toto preskočíme a dáme si Sonic za 20 odoberateľov. Nie, autorské práva, akože autorské práva, really. Really, autorské práva. Dúfam, že to bude len karaoke, alebo keď to bude karaoke, tak proste autorské práva. Prosím, nech to je karaoke. Je to karaoke, chvála Bohu, je to karaoke. Ďakujem ti, Bože. Děkuju všem lidem, který mi dali odběr zdarma. Všechny lajky taky. Akože je vám akože toto akože potrebné? Vy v podstate robíte väčší cringe na YouTube, ako by mal byť. Vy už idete cez limit, akože, chápete? Akože, je toto normálne? Akože, dobre, no, nesťažujem si, akože, dobre, každý dák začínal. Inak, by the way, pozrime sa na jeho tvorbu, má 3000 odberateľov. Toto, dobre, toto si nebudeme pozerať, lebo proste... Song od PewDiePie má autorské práva, takže RIP by bolo moje RIP video. A môžem si zoradiť podľa najstaršieho. Pozrieme si jeho najstaršie video. Dávaj. No. Ne. Dobre. Pozrieme si. Čaute lidi, já jsem Matěj a vítám vás u další videa. A dneska bych hrál Minecraft. Jak jste psali do komentů, že bych měl hrát Minecraft, tak proč ne? Tady už mám připravený tablet trošku. Je to prvé video, jak ti môžu písať do komentára. Počkejte. Už mi takhle načítá.
toho kosti. Trošku staré dobré časy, kedy som Minecraft hral na mobile. Akože... Akože really? Dobre, necháme to tak. Je to dohromady trafinka, jenže jak to vidíte, tak já to mám obráceně. Tak, udělám. Reško, co ti tam oni za ukolebavky, oni hrajú do pozadia? Také ukrajinské sračky. Dobre, toto nemáme. Ideme na ďalší kanál sa pozrieť. Ale hej, nažúra sa. Ja mám na to celý deň. Dobre, toto máme ten song. Musím sa preklikať. Dobre, tu by sme den, kdy som dostal jeden odeberateľ. Dobre, plus song. Koľko máš to? Na ten song. Akože really? Dobre. Vůbec netrénoval. Odíď, Sataň. Choď preč, Sataň. Splnil se mi můj sen, dosáhl jsem prvního odběr. Ja už na toto nemám, ľudia. Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Ne, ten druhý kabel, tímhle řežu děti. Ne, to je špageta, ty dylino, kabel ti povídám, ne? Ne, teď poslouchej dobře, ty mlíková čokoládo z Chomutova. No ty, Pavel, ty, co jsi mě podělal s autem. To je u tebe hašlerka, more, ty. Já ti dám vítr nici, ty mrkesi, mrkvičko, mrkve zmrkvená, poslouchej dobře.